Dobré ráno, Dobré ráno. z Fan Rádia. Každú stredu o tomto čase predstavujeme zaujímavých Slovákov či Slovenky. Skrátka, mimoriadne schopných našich krajanov. A každú stredu hovoríme to presne takto, že každú stredu o tomto čase predstavujeme zaujímavých Slovákov alebo Slovenky. Áno, ale veď je to úžasné, my sa tešíme, ak Menia sú sa ľudia. naši krajania úspešní, ak sa im darí. Dnes to bude Lukáš, ktorý napriek znevýhodneniu doslova dáva prvú ligu. A je to náš poslucháč. Šikovní, s vášňou pre to, čo robia a fungujúci medzi nami. Slováci sú všade Prima. Tento program a pobočky v každom okrese vám prináša Prima banka. www.primabanka.sk. Slováci sú Prima. Lukáš Bod je zberateľ hlavolamov, rekordér a staviteľ. Skladám ako nevidiaci obrovské Lego modely a Rubikové kocky pre nevidiacich. Áno, dá sa to. Dá sa to tak, že mám taký zbytkový čiastkový zrak ešte, čo mi trošku zostalo. Takže keď robím nejaký model alebo nejaké logo, tak na veľkom monitore si pozriem tie detaily a potom už podľa pamäte skladám, podľa hmatu. Ale najhoršie sú tam tie farby. Ja to vlastne robím tak, že mám 12 farieb a každú tú farbu mám rozdelenú v inej krabici. Čo mi vlastne s tým pomáha rodina, s tým rozdeľovaním farieb. A ja už keď skladám, tak vlastne zoberiem si konkrétnu krabicu a z toho už beriem farby. Lukáš prichádza o zrak postupne, aktuálne má cca 5% zraku a napriek tomu skladá z kociek obrovské stavby, budovy, hrady, zámky, ktoré si vymýšľa zo 66 000 kusov stavebnice, ktoré doma má. Tu som postavil aj hrad a vlastne aj logo, ktoré bolo až úplne po strop, čiže 3 metre. A čo sa týka komplikovanosti, tak postavil som hrad komplet zo všetkých kociek, ktoré mám. A ten hrad mal 3 metre na výšku a 5 metrov na šírku. Chvíľu som sa tým kochal, lebo dalo sa vojsť až dovnútra. Wow. A potom som to vlastne musel rozobrať, áno. Ale teda má samozrejme aj kontrolu nad sebou. Áno, mám syna ako vrchného kontrolóra a najvtipnejšie je, že postavím zhruba tak meter lega, zavolám si ho, že Lukáško, poď mi pozrieť chyby a potom mi povie, že tuto dole máš chybu, musíš si to opraviť. Musím rozobrať až dole a vtedy mám najväčšie nervy. No a teda, aby toto nebolo všetko, tak Lukáš svoj tvorivý proces uverejňuje na svojom YouTube kanáli Blind Builder. Ja som vlastne začal s tým tak, že najskôr som si to len fotil a dával na sociálne siete a potom mi prišiel vlastne od kamarátov návrh, že prečo vlastne nerobíš videá, prečo nerobíš niečo také, však by sme chceli vidieť, že ako to skladáš. A ja som hovoril, ale ja som nevidiaci, že jak sa budem natáčať alebo toto. A nakoniec som hovoril, že to nie je úplne zlý nápad. A vlastne naučil som sa s tým telefónom tak robiť, že viem si ten telefón nastaviť a potom aj následne v počítači som si našiel program, v ktorom dokážem postrihať a spravil som si YouTube kanál. Okrem stavieb z lega sa Lukáš venuje aj Rubikovým kockám a hlavolamom. Ja hlavne propagujem aj tie kocky aj pre nevidiacich, ktoré buď menia tvár, alebo sú nejakým spôsobom zaujímavé, ale ako propagujem všetky v kocky, lebo mám vlastne slovenský rekord na najväčšiu zbierku hlavolamov na Slovensku a takisto ako najrýchlejšie poskladaná Rubiková kocka pre nevidiaceho. Oficiálny rekord je 257 hlavolamov. V súčasnosti má však Lukáš v zbierke už viac ako 300. Rubikovú kocku pre nevidiacich posklada do minúty a ukazuje ich aj na svojom YouTubeovom kanáli, kde robí aj návody. Za sebou má už aj niekoľko spoluprác. Ja zatiaľ za to neberiem vôbec peniaze. Vždycky sa teším z každej spolupráce, aj vlastne v každom videu hovorím, že ak niekto by mal záujem, kľudne ma môže kontaktovať a spravím logo rád. Robil som pre Jerryho Veľmajstra ako Temné keci, robil som pre Horky Žeslíže, Iné kafe a z očí v oči, keď mali spoločné turné, robil som pre kapelu Konflikt a teraz v súčasnosti najnovšie som poskladal logo pre Zuzku Smatanovú, ktorú tiež očakávam u mňa doma. No a teraz vlastne je september, takže blíži sa Biela pastelka. Takže teraz mám vlastne doma postavené logo, kde je Únia nevidiacich a slabozrakých Slovenska a Biela pastelka. Blind Builder je Lukášov YouTubeový kanál, kde všetky jeho videá môžete vidieť, alebo teda počuť. A Biela pastelka je celoslovenská zbierka na podporu nevidiacich a slabozrakých, ktorá bude tento rok 20. septembra. Slováci sú všade Prima. Tento program a pobočky v každom okrese vám prináša Prima banka. www.primabanka.sk. Slováci sú Prima. Viac nádež na fanradio.sk.